Aká je osobnosť človeka narodeného v znamení hada? Človek narodený v znamení hada je hadankou a záhadou čínskeho cyklu. Je nadaný vrodenou múdrosťou a vo svojej pravde je priamo mystický. Elegantný, šarmantný had jedná s ľuďmi vždy uhladene. Miluje dobré knihy, hudbu, divadlo, ale aj jedlo. V živote ho priťahujú všetky tie lepšie a hlavne kvalitnejšie veci. Najkrásnejšie ženy a najmocnejší muži sa obvykle rodia práve v tomto znamení. Človek narodený v znamení hada sa vždy spolieha na svoj vlastný rozum a úsudok a ostatnými častokrát až opovrhuje. Môže byť hlboko a duchovne alebo nábožensky založený a na druhej strane úplne pôžitkársky. Verí však viac vlastnostiam inštinktov a než cudzím radám. A v prevažnej väčšine prípadov má aj pravdu. Podobne ako drak, aj had je osudovým znamením. Jeho život končí triumfom alebo tragédiou. Pod svojím múdrym zovňajškom je častokrát veľmi poverčivý. Hada väčšinou nezúžujú finančné problémy. Pokiaľ má málo peňazí, je výnimočne dobre vybavený k tomu, aby ich získal bez veľkých obťaží. Človek v znamení hada by nemal riskovať a hrať hazardné hry. Je schopný sa vzpamätať obdivuhodne rýchlo a v obchodných záležitostiach je veľmi opatrný, prezieravý a chytrý. Človek v znamení hada, ktorý v svojej mladosti zažil núdzu a veľké nedostatky, sa niekedy cez svoju minulosť nedokáže úplne preniesť. Môže sa z neho stať lakomý fanatik hromadiaci bohatstvo. Had je svojim založením skeptik, no na rozdiel od tigra si však svoje podozrenie necháva skôr pre seba. Súkromie si chráni ako oko v hlave a v zákutiach jeho duše je skryté nejedno tajomstvo. Elegantný v štýle vyjadrovania, oblečenia a spôsobov, neobľubuje had povrchnosti a hlúpe reči. Čo sa týka peňazí, je štedrý a veľkomyselný a je známy tiež tým, že na druhej strane vie byť veľmi bezohľadný a nemilosrdný. Ak sa jedná o niečo, čo chce dosiahnuť. V takomto prípade je schopný bez súcitu a výčitiek odstrániť kohokoľvek tomu stojí v ceste. Niektorí ľudia v znamení hada majú pomaly, ako keby lenivý spôsob reči, to však v žiadnom prípade neodráža ich rýchlosť myslenia. Je to tým, že najprv všetko dôkladne rozvážia, aby správne formulovali svoje názory. Obecne povedané, ľudia narodení v znamení hada majú tendenciu byť veľmi opatrní a hovoria len to, čo si dopredu zvážia. Had je jedným z najhuževnatejších a najneústupnejších znamení čínskeho horoskopu. Vo vzťahu k ostatným ľuďom je chtivý a lačný po majetku a veľmi náročný. Na ľudí sa pozerá s určitou dávkou nedôvery. Porušenie daného slova nikdy neodpustí. Pokiaľ sa potvrdí jeho podozrenie, má sklon k neurotickým až paranoidným reakciám. Pohyby hada sa nedajú predvídať, jeho myseľ funguje ako počítač. Má schopnosť trpezlivo vyčkávať a až vyzraje vhodná doba pre odvetu, vie byť veľmi nepriateľský. Žena narodená v znamení hada je typická femme fatale, osudová žena. Je chladná, klasická, krásna, pôsobí na ľudí priťažlivým magnetizmom. Je sebaistá a chladná, duchaprítomná a aj keď sa vie uvoľniť, pôsobí tým na svoje okolie nevšímavo. Pôsobí častokrát ako človek pohodlný a túžiaci po ľahkom živote. Hadia žena však ani zďaleka nie je pomalá alebo lenivá. Okrem toho, že hadi oboch pohlaví sú od prírody obdarovaní dobrou telesnou a duševnou kondíciou a harmonie, bývajú to tiež krásni ľudia s dokonalou pleťou. Človek v znamení hada netrpí obvykle žiadnymi
akné, uhrami, škvrnami alebo vadami pleti. Avšak aj pod perfektným zjavom, bez sebe menšieho kazu, sa skrývajú častokrát žalúdočné vredy a nervové zhrútenia v dôsledku neustáleho vnútorného stresu. Žena v znamení hada si vyberá oblečenie dobrého strihu, voľné a klasické. Miluje šperky a volí ich veľmi starostlivo. Pokiaľ si však môže dovoliť, nakupuje skutočne hodnotné veci. Diamanty, perly, smaragdy, rubíny a veci najlepšej kvality. Pretože hadia žena vie, že je to forma investície, ktorá sa jej do budúcna oplatí. Podobne vysoké nároky má aj na partnera. Obdivuje moc a vplyv a mužov, ktorí vedia doniesť peniaze. Pokiaľ nemôže mať peniaze sama, ďalším vhodným krokom je dobre sa vydať. Filozoficky založená žena v znamení hada sa nikdy nebude príliš zabývať otázkami rovnoprávnosti mužov a žien. Nepatrí k bojovniciam za ženské práva. Prečo by mala s mužmi bojovať a súťažiť, keď ich môže tak snadno zviesť a presvedčiť, aby ochotne a radi plnili jej príkazy a robili to, čo ona chce? Odjakživa k sebe chová predstavu, že dievčatá sa rodia s tým, aby boli nadradené a nikdy nie je tak hlúpa, aby tento názor prezradila dôverným a nič netušiacim kavalierom. Prečo kaziť tak perfektne fungujúce usporiadanie? Svojich priateľov baví tak dlho, dokiaľ nevyhovujú jej predstavám. Všetci ľudia narodení v znamení hada majú zmysel pre humor. Samozrejme, môžu existovať rôzne typy. Niektoré dávajú prednosť suchému humoru, ostatní majú radi humor sarkastický. Orientálci niekedy považujú hada za nadprirodzenú bytosť so stienom temnej zlovestnosti. Súvisí to s tým, že had žije tak dlho a neustále mení svoju kožu za novú. Tento zvláštny rys symbolizuje jeho schopnosť znovu sa zrodiť a výjsť z konfliktu s obnovenou silou. Jeho navonok kľudný, mierny a vyrovnaný zjav nikdy neodráža skutočné pocity. Keď had chce, vie byť veľmi vyhýbavý a nepolapiteľný a práve v okamihu, keď si myslíte, že ho pevne držíte, sa vám vykrúti a je preč. Ľudia v znamení hada obvykle vedú nebezpečný život plný vzrušenia a intrik. Hlavne tí, ktorí v sebe chovajú neukojiteľnú túžbu pomoci a sláve. Najlepšími partnermi pre hada sú spoľahlivý bivol, neohrozený a nebojacný kohút alebo vynikajúci a žiarivý drak. Tiež sa môžu dobre znášať s myšami, králikmi, ovcami a psami. Had by sa mal však vyhýbať vzdorovitému, vyzývavému a drzému tigrovi, ktorý si príliš neváži hadové vyberavé spôsoby. Impulzívny a stejne náročný kôň je pre hada priemernou voľbou, kdežto príliš chytrá opica môže svojím spôsobom prehnanosti a vychytralosti hada dráždiť. Dvaja hadi sú schopní spolu žiť mierumilovne. Prasa a had nemajú mnoho spoločného. Had je uhladený, intelektuálny a príliš znalý sveta. Prasa opak veľmi čestný, poctivý a prízemný. Ich vnútorné založenie je úplne opačné. V dobách zmätku a problémov je človek so znamením hada pevnou oporou, pretože si zachováva jasný zmysel pre realitu. Zlé správy a nešťastie prijíma s veľkou duševnou rovnováhou. Had má veľký zmysel pre zodpovednosť a nezničiteľnú cieľavedomosť. Sú to práve oni, ktorí sú prirodzeným hypnotizujúcim magnetizmom predurčení do najvyšších sfér moci. Dieťa narodené v znamení hada je zložitá osobnosť. Kľudné, bystré, pohotové a inteligentné, vážnej povahy so sklonom k individualizmu. Vzhľadom k tomu, že je to typ, ktorý sa neustále niečím znepokojuje a trápi, vytvára si vážny a melancholický pohľad na život. Je veľmi starostlivé a horlivé, venuje sa učeniu v škole, je pilné a preto býva miláčikom učiteľov. Ale aby sme ho neprechválili, na druhej strane je hadie dieťa veľmi dobre vedomé svojej príležitosti.
Môže byť naladové a neposlušné, temperamentné aj pomstychtivé, keď sa mu nevyhovie. Rozhoduje sa samé, čo chce a pri stanovení svojich cieľov je veľmi praktické. Neplýtva energiou na dosahovanie nemožného. Neúnavne sa sústredí na úlohy a pracuje na nich tak dlho, ako to zvládne. Okrem svojej prirodzenej učenlivosti a vysokého IQ má toto dieťa predovšetkým schopnosť riadiť sa svojim vlastným rozumom. Neruší iných a do ničoho sa im nepletie. Samé je aj tak najradšej. Je opatrné, starostlivé a pozorné, vie, čo má robiť a jak sa má chovať. Nebýva príliš otvorené, ale vytvára si dlhé a trvalé priateľstvá. Vyniká ako vodca ostatných, pretože svojich schopností má veľa a vie ich dobre používať. Ostatné deti ho vyhľadávajú a podporujú. Býva veľmi sústredené a zaujaté myšlienkou byť prvý, niekedy až natoľko, že zanedbáva poradie dôležitosti jednotlivých krokov. Na jednu stranu je veľmi obľúbené a na druhú je predmetom žiarlivosti a zlých rečí. Musí sa naučiť žiť s kritikou a niesť rizika spojené s tým, že patrí medzi elitu. Jeho rezervovaná a diskrétna povaha mu umožňujú skrývať bolesť, pokiaľ v sebe chová voči niekomu nevraživosť a zaujatosť, zostáva v ňom veľmi dlho. Častokrát mu ľudia tiež nerozumejú alebo ho chápu nesprávne, pretože buď nechce alebo nevie pred ľuďmi svoje postoje príliš vysvetľovať. Ale nech sa v jeho živote deje čokoľvek, dieťa v znamení hada sa vždy bude vedieť o seba postarať a bude pripravené pustiť sa do poriadnej práce. Presne vie, ako v živote využívať ľudí a situácie k svojmu prospechu. Nič ho nezadrží. Osudom je určené k sláve a šťastiu. Ďakujem za dopozeranie videa. Ak sa vám páčilo, tak môžete dať like a odber. A pre charakteristiku ďalších zoznamení sledujte moje ďalšie videá.